cyklojazda v Liptovskom Mikuláši. Navštívili sme prvákov v škole. Radniční kontrolovali stav investičných akcií. Milí diváci televízie Liptov, opäť sa s vami rada stretávam pri televíznych obrazovkách. Práve sa začínajú Liptovské noviny. Symbolická cyklojazda zavítala po roku do nášho regiónu. Cyklisti sa v našom meste zastavili 4. septembra, kedy sa opäť stretli po 14. krát. Symbolická cyklojazda histórie zavítala po roku do nášho regiónu. Cyklisti si zastávku opäť spravili aj v Liptovskom Mikuláši. Cieľom je spojiť symbolicky najväčšie hradné komplexy, to znamená Spišský hrad a Zvolenský Pustý hrad. V 14. ročníku športovo-spoločenskej aj propagačnej akcie bicyklovalo 35 cyklistov nielen zo Slovenska. Bola tu dobrá spolupráca aj po minulé roky, takže veríme, že bude trvať aj naďalej a že postupne sa pridajú aj cyklisti z Liptovského Mikuláša. Buď určitú etapu prejdú s nami, ale úplne ideálne by bolo, keby prišli s nami až na Pustý hrad. Ja som z poľského mesta Visla. Každý rok sa zúčastňujeme historickej cyklojazdy, za čo srdečne ďakujeme všetkým organizátorom. A vždy pozdravíme kolegov cyklistov aj z vášho mesta. Na cyklojazde sa stretli tí, pre ktorých je toto športové odvetvie životným štýlom. Ja bicyklujem od mala, takých 6-7 rokov a vlastne bicykel je súčasťou môjho života, čiže človek vidí veľa pamiatok, je na čerstvom vzduchu. Je to super, športuje, treba si to vyskúšať. Treba kondička. Si to vyskúšať. Takže... A zbližuje nás to. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. Naša televízia sa vrátila do školských lavíc. Ako sa nám podarilo uspieť v škole, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Pre približne 300 prváčikov v Liptovskom Mikuláši bol 2. september významný deň v ich živote. Zasadli totiž poprvý raz do školských lavíc. Ako prvákom uľahčiť vstup do školského prostredia, sme sa boli opýtať v 2 mikulášskych základných školách. Myslím si, že to začína tým milým priateľským prístupom, teda vlastne učiteľ nahrádza teda tú druhú mamu, takže začína to týmto a samozrejme už musia nabehnúť aj tie pravidlá, aby si teda ten prvák na tú triedu zvykol. A už sú naučení aj zo škôlky, takže je to trošičku jednoduchšie. Snažíme sa s nimi najskôr si urobiť príjemné prostredie, v ktorom sa veľmi dobre pracuje a veľmi najskôr sa spoznať, urobiť si nové skupinky medzi sebou, kamarátov, ale zase aj preniesť niečo ešte z tej škôlky, aby im všetko nebolo ešte také príliš cudzie, lebo je toho všetko nové a je toho veľa. A čo sa samotným prvákom najviac v škole páči? Mne sa páči najviac výtvarka, že sa naučím písať aj čítať a nemusím tu spať. Že sa tu viac učíme ako v škôlke. Mne sa páči družine. Mne sa tu páči, že tu beháme a hľadáme tu rôznych pavúkov. Prváčikom aj pani učiteľkám prajeme veľa chuti do učenia a úspešný školský rok. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Ako prebiehajú práce na rekonštrukcii Domu kultúry a ako sa ujalo novovybudované odpočívadlo na cyklochodníku, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Takmer 30-ročný Liptovsko-Mikulášsky dom kultúry prechádza rekonštrukciou. Vďaka cezhraničnej spolupráci s poľským jaslom vymenili na mieste vzduchotechniku a môžete sa tešiť aj na pohodlnejšie sedenie. Boli vymenené stoličky, ktoré boli už vlastne 30 rokov má tento dom kultúry, takže už boli aj poškodené, čiže aj esteticky sa to zlepší, aj sedenie si myslím, že bude pre mnoho ľudí komfortnejšie. Dom kultúry patrí medzi trojicu, ktorá na Slovensku používa moderný zásuvný systém sedačiek. Stánok kultúry čakajú ešte ďalšie nielen estetické zmeny. Ani to však nemusí byť koniec. Určite sa budeme pokúšať aj tie ďalšie veci postupne modernizovať. Takže máme pred sebou nové programovacie obdobie a predpokladám, že budeme aj úspešní. Dom kultúry by mal byť daný do užívania 25. septembra, kedy bude vlastne koncert skupiny Frizy, na ktorý vás všetkých srdečne pozývam.
Okrem prebiehajúcej rekonštrukcie Domu kultúry je čulý pracovný ruch aj na frekventovanom cyklochodníku. Budujú tu odpočívadlá. Práce finišujú pri moste do Ploštína a cyklisti aj korčuliari si budú môcť odýchnuť aj pri sútoku Smrečianky a Váhu. Sú to miesta na začiatku cyklochodníka, kde je predpoklad príjazdu a odchodu návštevníkov toho chodníka. Na odpočívadlá sa vynaložili finančné prostriedky vo výške takmer 31 000 eur. Hotové budú do konca septembra. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. Rybárska organizácia v Liptovskom Mikuláši má okolo 1000 členov. Tento rok oslavujú 70. výročie svojho založenia. Činnosť Slovenského rybárskeho zväzu Liptovskom Mikuláši je aktívna v priebehu celého roka. Sa staráme o vodné toky, čistenie na jar, zarybňovanie, výlovy odchovných odlovných potokov. Aj rybári sa stretávajú s rôznymi prekážkami pri svojej činnosti. Kormorán, vidra riečna a v neposlednom rade problémy im spôsobujú malé vodné elektrárne. Elektrárne stoja, takže sa musíme naučiť s nimi žiť, ale je to ťažký boj pri samotnom zarybňovaní aj chove mlade v našich revíroch. Mikulášskí rybári majú aj širokú mládežnícku základňu. 80 mladých nadšencov sa s radosťou zapája do rôznych aktivít. Preberáme teóriu, ktorá vlastne obsahuje biológiu rýb, obsahuje zákon o rybárstve a vo voľných chvíľach, keď už preberieme základy teórie, tak ideme na praktickú časť, navezujeme háčiky, mušky, proste venujeme sa takýmto veciam. Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu má vo svojich radoch aj čerstvého majstra sveta v love na prívlač. Tento druh rybolovu je vlastne, by som povedal, taký aktívny. Napríklad na rozdiel od nejakej kapráriny, kedy rybár príde k vode, nahodí udice a čaká, kým mu tá ryba zaberie, tak táto prívlač je vlastne spojená s tým, že rybár viac menej vyhľadáva tú rybu, vlastne chodí po prívode, prípadne aj je zabrodený vo vode a nejakým aktívnym spôsobom sa snaží tie ryby nájsť a potom samozrejme vyprovokovať k tomu záberu. Majstrovstvá sveta sa tento rok konali v Severnom Írsku. Prvýkrát v histórii to bolo na stojatej vode a práve zo Severného Írska si Peter doniesol najcennejší kov. Rybárčenie však prináša aj veľa úsmevných a zaujímavých príbehov. Čo sa týka nejakej takej úsmevnej príhody, tak to spomeniem minulú týždňovú rybačku s mojim bratom, kedy sme boli na stanovačke na jednej slovenskej rieke a podarilo sa nám chytiť skutočne veľmi peknú rybu. Bol to sumec, ktorý meral 210 cm a vážil odhadom možno 60-70 kg. K rybárom a rybárčeniu neodmysliteľne patrí aj rybárska stráž. Rybárska stráž je oprávnená kontrolovať loviacich ryby v rybárskych revíroch. Jej oprávnenie spočíva v kontrole predpísaných a hlavne platných dokladov na rybolov, rybárskeho výstroja, úlovkov, v nekonečnom rade aj sieťok, rôznych nádob na prechovávanie úlovkov. Hobby. Slovíčko, ktorým sa označujú koničky a záľuby. Má ich takmer každý človek. Niekto zbiera známky, ďalší je fanatik do automobilov, iný miluje rybárčenie. Tak ako poľovníci, aj rybári majú svoj pozdrav. Ďakujem pekne za spoluprácu. Petr Uzár. Pre televíziu Liptov a Rastislav Percian. V boji s kriminalitou v Liptovskom Mikuláši do značnej miery pomáha aj kamerový systém mestskej polície. V súčasnosti má 14 kamier, z toho 12 sú otočné kamery a 2 sú stacionárne. Kamerový systém kontrolujú 4 pracovníci chránenej dielne v pracovných dňoch v dobe od 8. do 20. hodiny a v sobotu od 9. do 21. hodiny. Monitorovaním verejného priestranstva môže polícia zamedziť porušovaniu zákonov, všeobecne záväzných nariadení mesta, ako aj iných predpisov. Do konca roka nám pribudnú 2 kamery, a to jedna na Podbrezinách a na nábreží. Do budúcnosti by sme chceli rozšíriť kamerový systém aj do prímestských častí a do Hlbokého. Každodenne pomocou kamier môžeme kontrolovať správne parkovanie v meste a zisťovať priestupky páchané na verejných priestranstvách. Mestská polícia tiež poskytuje kamerové záznamy štátnej polícii, na ktorých bolo viditeľné páchanie trestnej činnosti.
Aj vy máte doma štvornohého miláčika, Mikulášska radnica upozorňuje na povinnosť prihlásiť ho do evidencie. Rovnako je nutné nahlásiť aj nebezpečného psa. No obidve povinnosti ľudia často zabúdajú. Na radnici odhadujú, že majú v evidencii len tretinu všetkých psov žijúcich v katastri. Na meste evidujú 1920 psov. Za minulý rok vybrali na poplatkoch 37 tisíc eur. Poplatok za psa v bytovke je 43 eur za rok, v rodinnom dome necelých 11 a v podnikateľskom objekte 21 eur. Vedenie mesta Liptovský Mikuláš sa snaží vyriešiť dopravný problém, ktorý vzniká na križovatke ulice Okoličianskej a Žiarskej v Okoličnom. Existujúca križovatka už kapacitne nevyhovuje rastúcej doprave. V súvislosti s touto témou sa už na radnici uskutočnili prvé rokovania. Projekt počíta s okružnou križovatkou, ktorá bude umožňovať prejazd všetkých druhov vozidiel, aj nákladných prívesmi, takisto aj nadrozmerných preprav. S tým, že nebude zase zasahovať do okolitých pozemkov, tá kapacita existujúcej križovatky postačuje. Keďže momentálne nie je známe presné zaťaženie križovatky, je potrebné vypracovať smerový dopravný prieskum križovatky. Dôležitá je aj investícia Slovenskej správy ciest, ktorá má v správe cesty prvej triedy, a takisto investícia Žilinského samosprávneho kraja, ktorý spravuje cesty druhej a tretej triedy. Na ďalšie stretnutia ohľadne problematiky si primátor vyžiadal predbežný rozpočet stavby. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja Žilinského samosprávneho kraja pre roky 2014-2020 predstavila v Mestskom úrade v Liptovskom Mikuláši Miriam Skácelová. Schválenie programu je podmienkou na predloženie žiadosti vyššieho územného celku o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu, eurofondov a investičných fondov. Ide o základný rozvojový dokument. Návrh programu môžete ešte stále pripomienkovať. Schvaľovať sa bude na pôde samosprávneho kraja v decembri tohto roku. Tradične Liptovské noviny uzatvárajú správy zo športu. MFK Tatran Liptovský Mikuláš kráľuje tabuľke druhej najvyššej slovenskej futbalovej ligy. Liptáci v tabuľke vedú po zatiaľ poslednom domácom dueli s Popradom, ktorý sa skončil bezgólovou remízou. Viac povedal tréner Mikulášanov Juraj Sabol. Stratili sme doma 2 body, určite sme chceli vyhrať, dobrá všetky 3, ale v mojich očiach to bol, si myslím, v tejto prebiehajúcej sezóne náš najlepší výkon. Chlapci do 92. minúty sa bili o to víťazstvo a boli sme lepší. Teraz sme zasypávali nejakými príležitosťami, neboli všetky 100%, ale stále si myslím, že sme vytvárali horúco pred superovou bránou. Tomáš Taš trafil prvú nohu v prvom polčase do štandardnej situácie, v druhom polčase tam bola tyčka. Ja sa teším, že takto je a že superi už chodia do Mikuláša nejakým rešpektom a obavami. V utorok 8. septembra sa v priestoroch Mikulášskeho hokejového štadióna uskutočnila tlačová konferencia pred štartom do novej sezóny, na ktorej predseda predstavenstva Ivan Dropa predstavil nové dresy na sezónu 2015-2016. Inšpirácia pre nové dresy v podstate náš partner, ktorý je dlhoročným dodávateľom, nám poslal nejaký dizajn tých dresov a my sme ako vybrali ten, čo by sa nám najviac páčil, a ja teda verím, že ľuďom sa tie dresy budú páčiť a našim hráčom, že sa v nich bude teda dariť a hrať dobre. Cieľ do novej sezóny majú Liptáci jasný, a to postup do play-off. Samozrejme, našim cieľom je to, aby sme do play-off postúpili z čo najvyššej priečky a tým pádom si zabezpečili čo najviac výhodu domáceho prostredia. Bude teda každý detail rozhodovať o tom, že čo sa stane. Ja verím tomu, že budeme úspešní a že tvrdou poctivou prácou, s pomocou fanúšikov, s pomocou našich partnerov to dokážeme. Scenár Liptovských novín sme už naplnili. Na záver by som sa s vami rada rozlúčila. Televízia Liptov je tu o vás, s vami a pre vás. Dovidenia.